Takže čaute, ja som KuboNM a vítam vás pri 7. dieli môjho let's playa z Minecraft 1.3, takže možno sa pýtate, kde je 5. 6. diel. 5. 6. diel nie je a hovoril som o tom v informačke, ale spomeniem to teda aj tuto, že vlastne som nahrával 5. 6. diel po sebe, tam som stával tento môj domček. A potom, keď som sa išiel pozrieť na to, ako sa mi to pekne nahralo, no tak som zistil, že sa mi vypojil mikrofón. Takže 5. 6. diel nie je. Stával som v ňom, hovorím, tento domček. A vlastne som sa vybral na tento ostrov. Toto som si offscreen túto dorobil. Schodíky. Offscreen som si to aj zarovnal. Vidíte, vyzerá to trošku lepšie. No, potom som si vypálil kameň. A som si spravil také schodíčky dole. Teda skôr hore, lebo. No a dnes sa dnes sa vyberieme do nejakej kejvky, lebo ako už je to 7. diel a žiadne diamanty. Tam určite nepôjdem. Viete prečo? Kto pozeral 3. diel? Tu máme krávu, to si. Aha, čo tu je? To je len voda, škoda. Sa zasekla, alebo čo? Sa hýbe, nie? No. Tak, máme dve oné. Neviem, na čo nám budú. Oné, jak sa to volá. Áno, tak to budú dve oné. Prepačte. No a neviem, ja si tu nevidel asi žiadnu jaskyňu, takže ja by som to urobil môjim tradičným spôsobom, ako chodievam ja hľadať diamanty. Ozaj mám dosť pikaxu. Ja to robím len tak, že proste začnem si kopať takto. Viac menej lističku. No sa nejako dostaneme hore, takže ideme na to. Tu dávam takto, super. Hop. Šup. No, ja to strihnem a za chvíľku sa vrátim, keď už to budem mať hotové. Tak, super, už som na 12. vrstve. Vidíte, som kopal. Tuto som už, ja som tak kopal, že som sa nepozeral na tie súradnice, tak som došiel do 7. vrstvy, tak som si to tam zase trošku ukopal. A čo ma teší, že som si zobral to je drevo som si zobral, takže si môžem urobiť ďalší krumpáč, ktorý sa mi za chvíľku minie, henten sa mi za chvíľku, ale je to deň ešte, že? Prečo tu má také svetlo? Dobre, zasadím crafting, urobím si pec a keď budem mať tú pec, si vypálim trošku železa. Raz, 2, 3, všetko čo tu mám. Dobre, z tohoto si tu urobím styky. Počkať, stačí z jedných. Styky, super, urobím si krumpáč. Tam bude potrebovať dve, že? Krumpáč a toto ostatné si môžem urobiť torčky. Prepáčte. Sorry. No dobre, peč. 2 ingoty. No, poďme. A 3 ingoty. Super. Máme 3 ingoty, takže si urobíme krumpáč. Neviem, ja tomu hovorím krumpáč. Super. Meč, ten nám vystačí, všetko by nám malo vystačiť. Luk. Ja mám luk a nemám šípy. Šípy som si zabudol hore, samozrejme. No dobre, toto koniec vypalovania. Koniec srandy, ľudia. Bereme pec. Super. Crafting si zoberiem. No dobre, ja si to tu trošku poupratujem. Určite zomrem, ako sa poznám, lebo som počul pána Endermana. Takže nebudeme urážať náhodou. Bereme si water bucket a ideme kopať. Ideme hľadať dia. Takže kopeme. Dúfam, že natrafím na nejaké... Jak ja nenávidím ten gravel. Dúfam, že natrafím na nejaké lávové jazierko. Lebo to je super. Tam väčšinou bývajú diamanty. Ježišmaria, ale gravel nemám rád, fakt. Piesok sa ešte dá, ale gravel to sa nedá. Aha, iron. Super, vykopeme želiezo. Dobre. Ďalší pickaxe.
Najprv krompáč, teraz je pikaxe, že? Pikaxe sa mi ľúbi viacej. Dobre. Asi tu nič není. Neviem, uvidíme. Nejaké lávové jazierko nájsť to by nebolo od veci. Redstone. Super, budeme môcť mať na tú farmu. Hoci nemáme stále melóny, ale však dobre. Hodí sa aj redstone. Pán redstone. Super. Vždy sa hodí. Napapám sa. Hoci to je zbytočná blbosť, pretože chleba dáva toho viacej. Iron. Či Ježiš Maria. Gold. Železo. Či... Ach bože. To je zlato. Super. Máme zlato. A ideme hľadať tie diamanty. Železo. Hodí sa. Šup. Dobre, máme trošku viacej železa už na ďalší krumpáč a podobné halúze. Ale aj uhlie by sa tu mohlo desík zjaviť. My sme si naťažili, lebo uhlia ma sa mi zdá, že málo. Ja, čo som bol ešte sa tu porozliadnúť off screen. A ešte nie. Tak som potreboval uhlie, tak som si ho bol naťažiť trošku, aby som si mohol vypaliť ten hladký kameň. Viete, aby to vyzeralo, že to je fakt, že sú to fakt schody. No a my uhlie tu na nás čaká. Takže super, vyťažíme si uhlie. Nado mňou není? Není. Tu? Nie. Dobre, XP padajú. Je to dosť veľký fail, že vlastne ja mám 5. level a už je to 7. diel. No to je tým, že koľkokrát som sa zabil. Sa tie XP zmenšujú, sa mi zdá, no áno. Ale uhlia je tu dosť, uhlia je tu dostatočne. Sa hodí kvôli tým expom. Super. Uhlíčko moje. Odkiaľ som došiel? To dobre. Šup. Dobre. A chcel by som na to nejaké lavové jazierko natrafiť, dúfam. Takže som späť a našiel som 2 diamanty. Bolo to trošku, neviem, kde sme, sa mi zdá, že prestali, tuto jak začala tá hlina, takže nebolo to ďaleko, neviem, tam alebo tam ešte ďalej. Nebolo to ďaleko, našiel som síce bohužiaľ iba 2, skúsal som aj takto hore kopať, ale ako si nič som nenašiel viacej. Potrebujeme 3 na diamantový krumpáč a ostatné si tu potom necháme odložené. Ja skúsim ešte tuto, inak urobil som si onú lopatu, našiel som 3 iron, neviem koľko som našiel, proste urobil som si lopatku a tak. Si urobil lopatu. Super. Takže si to vyťažím všetko. No, vyťažím všetko. To som si tie diamanty ešte nevyťažil, ja si ich tu nechám pre istotu. Zlatka moje mohy, jak vás mám ja rád. Peknú textúru majú. No dobré, ja idem kopať teda ďalej. Lebo chcel by som nájsť tie 3 diamanty, aby sme mohli urobiť si diamantový krumpáč. A poprípadne už mám 8 level, no takže ešte pár doslova. A môžeme si urobiť potom no a vidíte, inak ale toto mám akurát na enchanting. Ale najprv aj tak potrebujem krumpáč, ktorým by som si vyťažil obsidian. Hoci tie lavové jazierka veru som nenašiel ešte žiadne. A to ma celkom štve, pretože väčšinu na nich mám šťastie. No, zase hovorím o tom, že čo som kedysi ja mával na svojich svetoch. No. Kejvka, počujeme podľa zvukov, ty sa sem nestrkaj. To je akože len tak, akože jazierko, že? Chceš povedať, nie? Výborne, ale tu by nemalo byť voda. Tu by mali byť lávové jazierka. Lávové jazierka. No, to niekde pokračuje. Tu vykopem. Či tu nenájdem dia? A určite nie. Ako si nemám šťastie na tomto svete. Super. Vlastne.
super, to až tak moc není. Toto je obsidian? Není. Že to je obsidian, som myslel. Určite, ty brďo. No na tej mapke to vyzerá dosť nebezpečne. Vyskoč tam, ty lebra. Ježiš, ty si tupý s tým. Ja kryjem. Čo som urobil, ty brďo? No, určite tu je nejaká jaskyňa, ako to vidím. A nechce sa mi tam moc ísť, pretože keď vidím počet tých zombíkov a podobných srandičiek, čo sú tu, tak normálne, že nemám chuť tam ani ísť. Ja to asi urobím tak, že... No ty kokso, tu ich je. Že... Okej, mečom tu zabíja, čo ich zabíjam knumpáčom. Haha, on ma nevidí, to je blbec. Poď sem! No poď sem! No na čo čakáš? No poď za mňou. No dobre, tam ich je veľa, Tam ich je veľa. Takže urobíme jednoduchú vec. Tuto nie. No, ja idem niekde tuto, pri tie diamanty, to určite nezabudnem nikde, ja si to tu dám, že diamanty. A urobím si čestku. A nahážem si tam veci, pretože budem to musieť fakt urobiť takto, keďže potrebujem 8, že? Vedľa seba dávaj. Počkaj, mám 4, a to je jedno. Super. Čestku si sem hodím. No a nahážem si tam veci, ktoré som si vyťažil, aby som ich zase nestratil, ako ja mám v obľúbe. A zase ma nezabili, takže všetko si tam nahážem, flint steel si zoberem. Jedlo. To si dám v obmedzenom počte, 9 kusov. 9 si tu nechám. Lúk, ten mi je teraz na nič. Torčky potrebujem. Kyblik z vodu áno, toto nie. A toto áno. Tak, môže byť. Ja si tu urobím ten waypoint, že tu mám dia. Dúfam, že sa mi zase nezmaže, ako býva zvykom. Waypoint name dia. Dám na maximum, toto stiahnem. Trošku pridám. Tak, ešte. No dobre, takto akože dia. Dobre, a ideme sa tam vydať. To čo bolo? Žiaden armor síce nemám, ale dobre. No, tuto to je, že? Vydám sa tam, teda. Dúfam, že ma nezabijú hneď, ak tam prídem. Aha, už po mne strieľal. Už je tu. Ničím tvoju hlavu. Aha, zelený. Ten by ich mohol trošku ničiť. Nie pri mne! Ty puk jeden, hnusný, zelený. Tu vybuchuješ pri mne. Nebodaj láva. Škoda, že nie jazierko. Ja si to tu osvetlím. Určite tu veľa nepríjemných... Ahojte, Zlatka. No, vy ste krásne, dia. No... Takže ja si tu naťažím kobl. Spravím si tu takú miestnosť malú a ty dia... Sa mi ľúbi teda. Kejvka pri diáčoch, to sa ešte v živote nenašiel. Dúfam, že vás tam bude dosť. No dobre, ja si to zamezím tuto, prístup rôznym zverám. Ako napríklad zombie, podobné. Tak. Dobre, ešte z tejto strany. Šup. No, ja si to vyťažím takto okolo. Dúfam, že to tu nepadne. Nie, nepadnú sem nikto. Super. Prejdem okolo nich. Ešte nenájdeme potomkov. Šup. Skočím šup. Ešte tak. Na spider, alebo kto neprišiel. Dobre. Idem si tie diamanty trošku obkopať, že koľko ich je tam. No, zase iba 2, že? Bohužiaľ. Čo už? Redstone. Príjemná vec. Škoda. Zase iba 2, ty brďo. No dobre. Pozriem ten... No, ten redstone nemusím obkopovať. Na čo? Dobre, super. To
To je dobre. A že som našiel toľkoto diamantov, ja si ich vyťažím. A budem ich potrebovať. Raz, dva. Super. A krumpáčik. No, ja si to tu nechám. Ešte si vyťažím tento koul, lebo nenechám ho tu. Predsa len tie zásoby potrebujem nejaké začať už budovať konečne. Hovorím, že už 7. epizóda a nič. Dobre, ja si to tu urobím znova waypoint. Dúfam, že sa mi už nezmažú. No, dáme si KV VTH Diamants. Jak sa tu píše? No to je fail, Kubo nevie písať. I tam dáme tento, no také to môže byť. Aha, som sa nedal, že? No, cave, to nazveme, dáme to pekné rúžové, najobľúbenejšia farba moja. Dobre, určite ja budem off-screen pokračovať tuto v ťažení. A asi si tu urobím už aj niekde branch mining. Aha, tu je coal. Super. To si naťažím ešte. Tie XP sa vždy hodia. Dobre, prečo môžem? Neviem, aký bude dlhý tento diel, pretože... Super. Vyťažím si to všetko. Hotovo. Dobre, poberiem si veci. A poďme. Kobl si dám sem. No, najprv použijeme gravel, keďže mi je na veľké nič. A vyťažím si vyťažím. No, krumpáčom nevadí. Šup, teba tiež. Dobre, zoberiem torčku. Dám ju sem, aby sa nič nespavnovalo. Super, a ideme. Ja to strihnem. Takže chcel som to strihnúť, no ale našiel som emeraldy. Jej. Ja neviem, či sme v tom jungle. Prečo je v jungli emerald? Čo ja viem, ty bude? Jeden, super. To je pekné, to sa mi páči. Mne sa nevyskytujú v kamarátstvách, že? No, dobre, teraz to už strihnem. No však strihol som to aj predtým, no ale tak teraz už... A však už som tam, tak to nestrihnem. Hehehe. Môžete na mňa pozerať, jak bežím. Dúfam, že máme deň a máme deň. Čo som prešiel noc. A ideme hore. To už strihnem. Takže hore sa uvidíme. Tak super, sme hore a... Som to prešiel... To je nebezpečné inak. Ja... Tam mám ešte ten nekonečný vodný zdroj. Takže spravím jednu vec, že... Musím si vykopať asi. No, dobre. Nalejem si tam vodu. Aby som tam mohol skočiť. A... Určite viete, ako sa to robí? Keď chcete tam skočiť. To čo tu je? To bol nepríjemný lag. Lag. Dobre, takže dáva mi to 3 tie veci. No a rýchlo, kým sa to... A už sa to spawnuje. Už to tu je. Dobre, takže... Going to the home. Nemám tie schody. Tuto mám tie schody. To som si mal osvetliť. Inak okolo domu tiež musím osvetliť, aby sa mi to tu... A toto som nemyslel. Nespawnovalo. Ty bude, kde mám zase tie schody? Zase neviem, kde mám schody. A tak krásne boli urobené. Aha, oni sú tu. Dobre, trošku zaskočil si. Dúfam, že ma tu nejaký skeletrón hore nezhodí. No, počujem kejvku. Tak. To si to tu osvetlím trošku. A niekto je vedľa môjho domu. Ja ho vidím na tej mapke. Kto si? Ak si zelený, tak ma naštvaš, jak šla. Však dreva mám ešte dosť. Idem na jeho z boku. On je pri mojom. Ja som prešiel dopredu. Je to zomboš, super. Aha, už mi tam... A ty svinu. Zomri. Čo tu robíš? Prepáčte, to bol môj brat, ktorý sa tu na mňa pozerá. Aha. Teba nechcem vidieť zelený.
Dobre. Super. Ideme do domu, vyspíme sa a zakončíme už dnešný diel slávnostnou výrobou krumpáču. No super. Dobre, takže som rád, ak sa vám toto video páčilo. Viem, že to bolo trošku nudnejšie, ale máme zase emerald a 4 diamanty a ideme si hneď aj urobiť krumpáč a tým zakončíme náš dnešný diel. Takže diamond pickaxe máme, dáme si to sem spolu so vzácnymi vecami, ako napríklad emerald, coal, iron. Aha, plný inventár, super. Takže vyhádžeme cobble, ktorý je nám zbytočný. A všetko vyhádžeme. Dobre, takže beriem iron, toto beriem, gold beriem. To je všetko, nie? Aha, to je všetko. Super, idem sem, dám si sem emerald, takto. Iron, gold a iron si idem vypáliť, takže tých 13 si rovno zoberiem. Kde som si dal pec? Ja som si sem nedal pece, že? No super. Jednu si budem nosiť za sebou, to je jasné. 3 pece som mal. Dobre, takže 1, 2. Ty brďo, kde dáme tretiu? 3. Super. Dobre, túto si nechám. Ja si to dám sem. A ideme si to teda dať vypalovať. Šup by malo stačiť na iron. A tu dáme niečo. Dobre. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak som rád, lebo som šťastný. A ak sa vám páčilo, môžete dať aj like. Aj like by ste mohli dať, keby sa vám páčilo moje video. Ale nie, ja vás na to nebudem nútiť. Každý podľa seba. Takže ahojte.